Ahojte priatelia, idem do siah, takto som oblečená, mám aj tie topánocky z Dedo Les. A dúfam, že pri Bile bude predávať kvietky, aby som mohla nejaké kúpiť a potom to darovať niekomu len tak náhodne okolo idúcemu. Obočie mám, aké mám zase. To som si tak vytesala hore. Čo by som povedala? Teda sa veľa ľudí pýtalo, že či bude to stredko a tak. Lebo som urobila video, že budem v sahách. A keď budú chcieť, tak môžu prísť a stretnúť. Teraz som urobila video, ale keďže mám dát, tak môžem aj potom ešte povedať, že, no, že nemusíte na poštu prísť, môžete prísť aj na tretí. Neviem, ako dlho budem s kamoškou, no proste no. Som zvedavá, ako dopadne dnešný deň. Dneska som taká cacaná. Berem všetko možné, aj ten príčesok červený. Aj vodu si berem. Takže tak. Tak, koľko hodín som zavodla pozrieť? 15:18. Bola som u tej kamoške. Tam do domčeka som dala si veci. Pre istotu. A idem vám natočiť zvieratka a tak. Ahojte, ahojte, čaute. Ó, fešáčik. No, ale toto sa nerobí. Samička ti je za zadkom, nie predu. No čo? Otočí sa? Či neotočí sa?
Pipi. Ahojte. Pipinky. Ahojte. Ňuňuľky. Áno, ňusinky. Ňusi, ňusi. Ňo. Lášky ňusinkové. Áno, sa. To teraz papa, áno. Papa, zelené. Papa, papa. A čo? No veď. No. Ňusiky maličké. Tak to nie je to, keď dám fotenie a potom to zaostri, no. Ňusiky. No pozrite, ako vyzerá na spodu. Ňu. Ahoj. Ňusko, musko. Ahoj. A samčok, čo tam robí? Dám tam prst, tak toto robí. Ako? Bažant ďobne jahodu. Ze, pipinka. Ze. No. Som si nevšimla. No. Teba som si nevšimla. Nevšimla som si ťa. Čau. No. Bažančúr, ahoj. Ja som na to svetlo myslela, že sú to maličké, že sa tam jíbu. No. A kde má samičku? Kde je samička? Tuto je samička. Ja, to je tvoj chvostík. Veveričky, one. Skríkajú ošto. Čau, čau, veverička. Ja som samičku bažanta. Trucu jej otočená chrbtom. No. Čo?
No, niesol si tam gaštan. Nieslo si tam gaštan. Čo je? Čo je? Kde si? Aha, prešlo do in... Ahojte! No, žiaľ. Drôt je dôležitejší pre môj mobil. No. No. Neviem vám to pekne natočiť ich. Ale keby som sem chodila každý týždeň. Celý týždeň myslím to. A chodila ich krmiť. Ahoj. A čo je to tam? Ale no.
pozri samička, aký som krásny, aký som krásavec. Čo? Len sa nie toto. Nebuď pyšný ako pál. Ale my sme páli. Jaj, no. Ja to nemôžem používať. Ľudia to môžu používať, ale ja nie. Prečo? Tak veď si pál. A nemôžem povedať, že nebuď pyšný ako pál. Jaj. Elia, čahania. Ak budete tu pozerať zajačiky a bude piť zajaček, tak trošku pomôžte takto. Neviem, prečo si takto robí. Ona si robí. Asi jej to nejde. Ja fakt neviem, prečo ona si takto. Ale to je super, že si vie sama pomôcť. A proste, ak to náhodou budete, tak takto ťukajte do tej vody. Ale iba keď bude piť. Keď nebude piť, tak to netreba robiť. Na čo ty? Čo ty? No šup šup. No, nakrmím ťa a potom. No čo ty moja, čo? Čo ty moja, no čo? Dýchovať. Takže len stade to vás budem. Stade to vás budem kamerovať. No. Tak. Tak to krásne. Kojte za samičkou, to je krásne. No. To je druhá samička. Tak. A ja som štúrta. Na čo? No čo ty? Nebavím sa s tebou. Alebo sa bavím. Ja sa s tebou nebavím. Alebo sa bavím, ja neviem do keľu. No poď na mňa, poď. Samička. Ty mi nebal samičku. Ty tam máš. Samička, pozri. Nerob. Ešte, že je medzi nami plop. Lebo by si dostal po hlave. O, samička. Ideme sa kúpať. No nejdeme. Až dve mám. Pozrite, aký som kanec. No. Samičke, poďte.
Poďte, poďte. Ako by si išla pralesom? To je také krásne, že tu máte takto. No. Popoluška v sahách zase stratila črievičku. Kašlem ju ísť hľadať. What? U hladného byka. Sedmové karty. A banská šťavnica. Ideme si to pozrieť bližšie. Krásne.